ráno všetkým, alebo dobrý deň, alebo dobrý večer. Dnes začíname po troch dňoch dažďa plus víkend. Nerobili sme, pršalo non-stop u nás. A na začiatok idem pozbierať hraby. Zhruba 8 kusov tu mám. Kto si pamätá, ťahal som naposledy na tento sklad, takže blato nemáme zatiaľ. Ani myslím, tu blato nebude. Ale hore na tom sklade, kde je otec, tak tam blato určite je krásne. Takto celý deň dokola. Fúra hrabov z jamy. Zase to bude len o navijakovaní až na vrchnú cestu. A tu máme zhruba na celý deň dneska. Je vidieť aj nejaké duby. Ale duby len na jednu fúru možno. Všade sú hraby. Všade všetky tieto hraby idú von aj za traktorom. No všetky nie, ale väčšina. Teraz je vidieť rozdiel tých dĺžok z jam a keď rúbeme stromy na takej rovinke. Ráno som odrezal 3 štvorky a z týchto výjdu aj z tamtoho jedného aj 5 štvorák. Tak ako som povedal, 4 rady štvorák a ešte tam vyšli 2 kúsky. Piatej. Leto.
bude super rýchle zapnutie. To na vyjakovaní. Vidíte, nedá sa pohnúť. Reťaze ešte v pláne určite nemám dávať na kolesa, tak ešte to hádam vyschne. Nie je to až tak extrémne premočené. No a ešte jeden krát a už som hore. Tak už sme na vrchu, ale ako ste videli, nechce to ísť za kolesami. Beriem 6 kusov. Ešte hore mám jedného duba pred traktorom. Celkom pekné hráby, hrubé. Neviem, či nepôjdu aj do dĺžok. Ťažké duby, drsné. Nechcelo sa im veľmi naspäť. A ja končím video. Snáď ešte niečo natočím v tomto poraste a potom máme ísť robiť ďalšie porasty, takže budú nové videá. Ďakujem a čaute.